Ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer vám, aj vám, milí televízni diváci. Začneme dnes naozaj veselou témou. Frank z Oxfordu sa po smutočnom obrade neponáhľal opustiť hrob svojej manželky. Tento trúchlivý, ale zároveň neprispôsobivý občan zostal pri jej hrobe ďalších 20 minút navyše, za čo ho úrady odľahčili o 160 libier, keďže porušil zákon. Zákaz nezdržovať sa na cintoríne zbytočne dlho bol vo Veľkej Británii zavedený preto, aby umožnil hrobárom vykonávať svoju prácu. Sa smejte, to je veselá téma. No, čo mi teraz? A ešte v takomto zložení. Pani Olga Feldeková. A pani Miša Satmári. Tomáš Ľudák. A Marian Leška. No, presne tomuto sa hovorí vlastne láska až za hrob. A vraj neprispôsobivý občan. Podľa mňa tá jeho pani si ho prispôsobila hodne dobre. Ale že sa nemá zdržovať na cintoríne, že inak bude pokuta. No čo ja viem, ale ako k tomu prídu tí mŕtvi tam? Ako, tí sa tam zdržujú veľmi, to bude riad. Tí sa nedoplatia. Ale neprispôsobivý občan v Oxforde nesmie byť viac ako 20 minút pri mŕtvom, ale ináč je to v Moskve. Tam môžete byť koľkokoľvek, ako sa vám zapáči, pretože neboštík je vypchatý a nesmú ísť hrobári ho pochovať. No, je to čistá pravda, ja si nevymýšľam a kto mi neverí, nech sa dá vypchať. Ty si pri ňom postála pár hodín, čo? No, keďže máme tú veselú tému, ano. Aj ja by som sa rád zapojil do tejto všeobecnej veselosti, tak sa spýtam, rozmýšľali ste už o tom, čo by ste chceli počuť na svojom pohrebe? Lebo ja áno. A zo všetkých možností, ktoré mi napadli, by som si vybral túto. Na svojom pohrebe by som chcel počuť. Aha, veď on sa hýbe. Škoda, lebo ja mám pre teba výbornú reč pripravenú. Tak ja si myslím, že táto žena môže odpočívať v pokoji naozaj, lebo jej sa vlastne podarilo vyťahnuť peniaze z manžela ešte aj po smrti. To je jaká vec. A naozaj, ak sa vraví, neviem, koľko on minul na prvé rande, ale to záverečného vyšlo teda pekne draho. No, je to naozaj téma zvádzajúca priam k čiernemu humoru a tak sa mi teda aj stalo svojím spôsobom. Aj keď táto záležitosť, ktorú teraz poviem, sa naozaj stala. Stalo sa to, bolo to tak, je to z reálneho života. Pred časom vo výklade takej vegánskej reštaurácie na Dunajskej ulici, ktorá bola v podstate v tom istom dome a ako keby vedľa hneď toho výkladu bolo pohrebníctvo so všetkým, čo k tomu patrí. Ale na tej vegánskej bolo napísané: varíme z darov zeme.